Vítajte na podcaste s Kvetkou. Verím, že vás tento podcast povzbudí a dá vám nádej do života. Dobrý deň, milí priatelia, vítam vás opäť pri podcaste Pokec s Kvetkou. Verím, že Vianoce ste prežili v pokoji, radosti a v nádeji. A práve o nádeji by som sa dnes s vami chcela rozprávať. Nádej je niečo, čo nevždy vieme definovať, nevždy dokážeme nájsť, ale ako si pričasto ju dokážeme strácať. Keby sme sa mali pozrieť na definíciu nádeje, tak je nutno povedať, že to znamená dúfanie a dôveru v budúcnosť. Keď sa človek tak pozrie okolo seba, tak častokrát vidíme veľmi veľa utrpenia, veľa vojen, ľudské osudy, ktoré nie sú jednoduché, veľa chorôb, zemetrasení, rôzne pandémie a takto by som mohla pokračovať. A keď sa zase pozriem na životy ľudí v mojom veku okolo seba, tak vidím ľudí, ktorí sa snažia dostať k hypotéke, čo je stále ťažšie a ťažšie. Riešia jej následovné splácanie, čo je minimálne na 30 rokov. Riešia finančné problémy, riešia aj svojich rodičov, ktorí častokrát sú chorí, niektorí pripútaní na lôžku. Niekedy je to aj o tom, že majú aj choré deti a tiež pripútané na lôžku. Častokrát je to o tom, že sa nevieme pohnúť dopredu a ja by sa povedať aj to, že plačeme do vankúša, pretože si nevieme rady. Ja mám rada Božie slovo a veľmi rada mám žalmy. Tie žalmy mám rada preto, lebo mi prídu veľmi ľudské a mám pocit, že tým ľuďom naprosto rozumiem to, čo prežívali. Ťažké vnútorné rozpoloženie, emocionálnu hojdačku, ťažké stavy, keď kričali, keď volali o pomoc. A najviac ma prekvapuje, ako dokázali ísť zo zúfalstva do nádeje, alebo z beznádeje do nádeje. A to je niečo, čo by sme ako veriaci ľudia mali vedieť, ísť z ťažkého stavu do nádeje. Keď sa rozprávame o nádeji, tak ona sa vždy spája ako keby s budúcnosťou. To sme si hovorili aj v tej definícii. Ale pravda je taká, že nádej má svoj základ v našich minulých dobrých, to chcem zdôrazniť, dobrých skúseností s Pánom Bohom. Čiže v podstate nádej má svoj základ v minulosti a je dôležité, aby sme nádej videli aj v budúcnosti. My sa však teraz pozrieme na to, ako je niekedy veľmi ľahké stratiť nádej. Nádej dokážeme strácať vtedy, keď sa nám dejú v živote veľmi ťažké veci. Keď začneme brať na základe našich nevypočutých modlitieb a zlých skúseností veci do vlastných rúk. Keď nepočúvame Boží hlas, ale počúvame hlas nepriateľa. Počúvame to, aký sme zlí, aký sme nemilovaní, ako nie sme hodní a čo všetko sme v živote pokazili. Keď počúvame hlasy influencerov, ktorí majú pre nás jednoduché a instantné rady, ale treba povedať, že tie rady nie sú pre nás dobré preto, lebo vôbec nie sú na základe Božieho slova. Keď máme veľmi plytký, povrchný vzťah s Bohom, tak sa to prejavuje tak, že sa primálo modlíme a primálo čítame Božie slovo. A je len logické, že potom padáme a nemôžeme vidieť nádej. Ale vy ste u mňa zvyknutí na to, že dokážem vždy prejsť od takého pesimizmu k optimizmu a nebude tomu inak ani teraz.
Keď sme si hovorili o tom, ako je ľahké nádej stratiť, tak by sme si mali povedať aj to, ako si tú nádej udržať alebo ju znovu nájsť. Tam je veľmi dôležité, aby sme sa vrátili k dobrému duchovnému životu. A tým základom nie je nič iné, než ranná modlitba, než je čítanie Božieho slova. Teraz nemám na mysli nejaké 2-3 minútky, aj keď každý sme iný, každému stačí niečo iné, ale ide tam hlavne o pravidelnosť a o väčšiu hĺbku. A ak si toto dáme do poriadku, tak potom môžeme počuť Boží hlas. Na to ale, aby sme počuli Boží hlas a aj odpovede na naše modlitby, tak by sme mali tráviť svoj čas v tichu, pretože sme až pri veľmi zahltení rôznymi informáciami, rádio, sociálne siete, rôzne upozornenia na našich smartfónov, kopec informácií, ktoré počúvame, vidíme, čítame okolo seba. To všetko nás dokáže tak zahltiť, že sa nedokážeme posunúť ďalej. Preto si na toto dávajme pozor. Ďalším bodom je, že mali by sme si vyhľadávať viac z Božieho slova o zasľúbeniach. Následovne tieto zasľúbenia si písať do nejakého zošita a vyťahnuť ich v čase, keď nám nebude dobre. Oni sa nám naozaj vtedy zídu. Nezabudnime si písať aj to, čo dobre pre nás Pán Boh urobil. Ako nám veľmi pomohol, aké radosti sme zažívali. Nespoliehajme sa na to, že si všetko zapamätáme, pretože my ľudia s tou pamäťou máme problémy. A ako sme si hovorili, nie je problém sa zhltiť natoľko, že na veci zabúdame a nevieme ich veľakrát ako keby si dať do súvisu s niečím. Jednoducho zabúdame. Ďalšou dôležitou vecou je mať taký čas, kedy sa môžeme aj zdieľať s ostatnými ľuďmi o tom, ako oni vlastne prežívali ťažké chvíle a čo im veľmi v živote pomohlo. A na to je dobré spoločenstvo, pretože človek, ktorý je úplne mimo spoločenstva, častokrát zíde. On si môže čítať Božie slovo, môže pozerať nejaké bohoslužby, ale nie je v spoločenstve, nie je medzi ľuďmi, kde tí ľudia sa môžu rozprávať o tom, čo prežili, čo im pomohlo, zdieľať navzájom svoje skúsenosti a tú svoju vieru žiť naplno tak, ako je dobre pre nás, veriacich ľudí. Ja vám prajem, aby ste svoju vieru dokázali znovu obnoviť. Hlavne vy, ktorí ste si možno tento rok prešli niečím nesmierne ťažkým. A pre mňa tento rok ťažký bol. Mala som už aj ťažšie roky, ale tento rok som mala takú dosť ťažkú krízu viery a keď sa pozriem na žalmistov, tak mám pocit, že presne vedeli, o čom hovoria a im rozumiem, pretože tiež som sa pýtala Pána Boha, že Pane, ako je možné, že dobrí ľudia ten život majú ešte komplikovanejší. Ako je možné, že zlým ľuďom sa darí oveľa viac, než veriacim ľuďom. Ako je možné? Ja som veľa plakala, veľa som kričala, veľmi veľa som Pánu Bohu vyčítala a potom mi to bolo ľúto. Až som asi musela dospieť do tohto štádia, že som musela znovu hľadať nádej. A som veľmi vďačná ľuďom, s ktorými som sa o týchto veciach mohla zdôveriť. Mohli sme sa spolu porozprávať. A na základe práve tohto vznikol aj dnešný podcast. Takže nezabúdajte na to, že nádej je tu z minulosti a je nutná aj do budúcnosti.